V Malackách sa konala benefičná predajná výstava obrazov. Umelci sa takýmto spôsobom rozhodli pomôcť trom postihnutým deťom. Je to spôsob, ako im pomôcť pri ich každodennom živote. Príspevky od štátu na pomoc deťom s ťažkým zdravotným postihnutím nestačia, ale v Palfijovskom kaštieli v Malackách sa stretli výtvarní umelci z celého Slovenska, ktorí sa rozhodli malým pacientom aj prostredníctvom umenia nezištne pomôcť. Peniažky sú určené trom handicapovaným dievčatkám, ktoré majú zriedkavú chorobu. Každá má vlastne určitý druh tejto zriedkavej choroby. Je to vlastne malá M-ka, pre ktorú bol robený už minulý ročník benefičný, kedy potrebovala vlastne peniažky na stoličku a na kočík, čo je vlastne zamietli, takže potrebovala to z vlastných zdrojov a nemohla. Táto malá M-ka, ona má detskú mozgovú obrnu a má epilepsiu, ďalej prišla o zrak a ďalšie sprievodné problémy. Druhým dievčatkom je vlastne Ninka, má tuberóznu sklerózu, ktorá je veľmi ťažké ochorenie a tiež veľmi patrí medzi zriedkavé ochorenia. A sú to také nádorčeky, ktoré napadajú celý mozog a tiež má vlastne sprievodnú, má aj epilepsiu. A tretím dievčatkom je malá Margaretka, ktorú poznám vlastne od narodenia. To je dievčatko z Levár veľký. Benefičný projekt svojim vystúpením podporil aj operný spevák Slovenského národného divadla Ivo Ožvát, ako aj výtvarníci, ktorí darovali svoje diela do dražby, Jozef Šarman, Jolana Palajová, František Paluška a Eva Režná. Som veľmi rád, že aj toto hudobné umenie môžeme takto popredkávať pomedzi tie výtvarné diela, ktoré sú aj dnes tu vystavené v rámci beneficie. Myslím si, že ten anjel to je taký symbol toho, že vlastne mal by držať nad tými detičkami také ochranné krídlo a vlastne my všetci, ktorí môžeme pomôcť, tak týmto symbolom v podstate sa spájame. Aj rodičia postihnutých detí boli súčasťou benefičnej výstavy. Neváhali prísť, aby svojou účasťou podporili tento projekt. Mama malej Ninky veľmi dobre vie, že akákoľvek pomoc je obrovským prínosom pre skvalitnenie života takto postihnutého dieťaťa. Úžasní ľudia, Petra aj Veroniku poznám, už dá sa povedať veľmi dlhý čas, takže ma oslovili s touto myšlienkou a bola som nadšená. Rodičov a umelcov prišiel podporiť aj primátor mesta Malacky Jozef Ondrejka, ktorý by takéto projekty so vznešeným cieľom podporil aj v budúcnosti. Ja som veľmi rád, že teda v Malackách sa uskutočnila takáto benefícia, že 12+1 diel je tu na vydraženie, čo znamená, že 12 umelcov obetovalo alebo venovalo svoje diela na dobrú vec. No ale verím, že teraz sa nájdú ľudia, ktorí si vydražia a prispejú. Verejná benefičná výstava potrvá do konca októbra. Prispieť do dražby môže ktokoľvek na stránke sociálnej siete Veroniky Rusňákovej. Zostáva nám len dúfať, že takýchto projektov bude viac a anjelov pomoci bude len a len pribúdať. Pre Západoslovenskú televíziu Martina Šimonová a Adriana Valová.